Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri a JavaScript. Venujeme sa tu setu. Tento set existuje iba pár chvíľ, ak sa nemýlim, od 22. decembra. Zostávame s Harry Potterom a tento raz máme balíček fazuliek každej chuti. Už sme z toho niečo zjedli a našou úlohou je zistiť, koľko prichutí nám zostáva. Pretože samozrejme v tom balíčku môžu byť aj rovnaké prichuti, ako to vidíme napríklad tu. No premennej počet, teda uložíme počet prvkov v tom sete, na rozdiel od pola, kde sa používa dĺžka, vlastnosť dĺžka, pri sete sa používa vlastnosť size. Takže vytvoríme z tých príchutí, z tých fazuliek set a zistíme jeho veľkosť.